Vitajte pri sledovaní seriálu 360 stupňových leteckých videomáp regiónu Stará Ľubovňa a okolie. Štvrtú časť začíname preletom ponad hrebeň Orlovskej Magury do údolia rieky Poprad, kde tvorí štátnu hranicu s Poľskom. Preletíme najsevernejšími časťami okresu až k známemu pútnickému miestu Hora Zvier nad Litmanovou. Nachádzame sa asi 12 km východne od Starej Ľubovne a pred nami sa rozprestrelo údolie hraničnej rieky Poprad. V diaľke pod pravým krídlom máme na dohľad obľúbené poľské rekreačné mestečko Musina. O niečo bližšie, respektíve priamo pred nami leží dedinka Legnava. Vznikla niekedy po roku 1366, kedy vtedajší uhorský kráľ Ľudovít I daroval šlachticovi Jakubovi zalesnené územie medzi dedinami Starina, Orlov, Andrejovka a riekou Poprad, aby tam vznikla dedina. O tom, že úlohu splnil, sa dozvedáme z prvej písomnej zmienky o Legnave z roku 1427. Po ľavej strane prelietame popri už spomenutej dedinke Starina. S 5 desiatkami obyvateľov je druhou najmenšou obcov okresu. V Starine sa zachovalo pomerne veľa drevených zrubových domov a hospodárskych budov. Vďaka nim viacerí chalupári v Starine objavili dobre skrytý raj na zemi. Obráťme zrak opäť dopredu. V dlhej a hlbokej doline potoka Lipník priamo pred nami sa rozlieha obec Malý Lipník. Na rozdiel od predošlých obcí sa prvá písomná zmienka o Malom Lipníku objavuje pomerne neskoro, až v roku 1600. Obec dobí klasicistický chrám svätých Kozmu a Damiána. Vidíme ho priamo pod nami. Tento vzácny grécko-katolícky chrám je národnou kultúrnou pamiatkou. Proti smeru toku potoka Lipník sa vydávame k ďalšej malebnej dedinke, kde stretneme len niekoľko desiatok obyvateľov. Matisová. Leží učupená v dolinke po našej ľavej strane. Najvzácnejšou pamiatkou Matisovej je grécko-katolícky drevený chrám svätého Michala Archaniela. Ten však bol prenesený do skanzenu múzea Zamagurskej dediny do Starej Ľubovne. Jeho náhradou je dodnes murovaný chrám svätých Petra a Pavla. Pod vrchom Marmon, ktorý vidíme pod ľavým krídlom, stojí pamätník druhej svetovej vojny. V roku 1944 v týchto miestach havaroval sovietský bombardér. Presuňme sa na chvíľu do oveľa bližšej histórie. Isto si mnohí z vás spomenú na detskú pesničku o láske a svadbe dvoch citrusov. O akú pesničku ide? Áno, je to Mandarinka Darinka. A ako to súvisí s Matisovou? Práve odtiaľto pochádza dirigent a skladateľ Štefan Ladyžinský, ktorý Mandarinku Darinku napísal pre svoju vnúčku. Osviežený populárnou pesničkou sme prileteli nad ďalšiu dolinku k ďalšej obci – Sulín. Ak vám osvieženie nestačilo, obráte svoj zrak doprava k jednému z mnohých meandrov rieky Poprad. Nachádza sa tu prameň známej a obľúbenej minerálnej vody Sulínka. Má liečivé účinky najmä na tráviace ťažkosti a poznala ju aj cisárovná Sisi, ktorá si ju dávala dovážať na kráľovský stôl. Vyvážala sa do mnohých krajín Európy, Kanady či Spojených štátov amerických. Samotná obec Sulín, ktorú už máme za nami, je aj hranicou regiónov Šariš a Spiš. Časť Malý Sulín vpravo pri rieke Poprad patrila k Šarišu a časť Veľký Sulín v doline za nami patrila Spišu. Hranicu tvoril Sulínsky potok. V roku 1960 sa vtedajšie obce zlúčili do jednej. Pribudlo k nim aj závodie. Vidíme ho napravo pri rieke.
Všetky 3 časti dnes tvoria jednu obec, Sulín. Pod nami sa teda už rozlieha krajina Spiša. Letíme asi 10 km severne od Starej Ľubovne a mierime do najsevernejších častí okresu. Popri meandrujúcej rieke Poprad sa blížime k najsevernejšej obci okresu, Mníšek nad Popradom. Ten je zároveň aj najnižšie položenou obcou v okrese. Rieka Poprad tu v nadmorskej výške 382 metrov opúšťa územie Slovenskej republiky. Na pravej strane vidíme most cez rieku, ktorý je zároveň hraničným priechodom medzi Slovenskom a Poľskom. Bol otvorený v roku 2015 ako náhrada starého mosta, slúžiaceho len osobným automobilom. Vpravo pod nami, hneď pri moste, stojí chrám Povýšenia svätého Kríža, pochádzajúci z 18. storočia. Začiatkom 17. storočia sa v ľubovnianskom panstve rozšírilo kopaničiarske osídlenie. Ako môžeme vidieť, rozšírilo sa aj do okolia Mníška nad Popradom. Najväčšie osady v tunajšom nárečí Foľvarky sú Medzibrodie, Kače, Pilhov a Pilhovčík. Tie sú dodnes miestnymi česťami Mníška. V okolí si môžeme všimnúť aj mnohé menšie osady. Viaceré vtedajšie osady sa však v priebehu času vyľudnili. Po hrebení vpravo od nás vedie štátna hranica. Prechádza aj cez rozložitý vrch Eliášovka, ktorý vidíme na pravej strane. Eliášovka je najvyšším vrchom ľubovnianskej vrchoviny. Na jej vrchole sa nachádza aj drevená rozhľadňa, oplývajúca jedinečnými výhľadmi. Pod svahmi Eliášovky priamo pred nami leží maličká dedinka Hraničné. Založená bola niekedy v prvej polovici 14. storočia. O prvej písomnej zmienke sa síce vedú polemiky, no písal sa rok 1342 alebo 1364. Jej význam počiarkovala poloha na obchodnej ceste smerujúcej cez Mníšek nad Popradom do Poľska. Vľavo pod nami si môžeme všimnúť najvzácnejší poklad obce i širokého okolia. Drevený kostol nepoškvrneného počatia Panny Márie. Národnou kultúrnou pamiatkou je od roku 1963. V Hraničnom sa dodnes zachovali aj pôvodné drevenice. Priamo v obci sa nachádza aj minerálny prameň Kvašná, kyslá voda. Pomáha pri ochoreniach tráviaceho traktu, obličiek a pečene či zmierňuje bolesti kĺbov, chrbta a krku. Príroda v okolí Hraničného krásou rozhodne nešetrila. Nádherné okolité lesy sú tiež známym rajom pre hubárov. Vľavo prelietame popri susednej dedinke Kremná. Jej klenotmi a ochrancami sú chrám ochrany Presvätej Bohorodičky a novozreštaurovaná historická kaplnka svätých Petra a Pavla. Samotná obec vznikla po roku 1551 v blízkosti hostinca s mýtom Taber na Krepmach na ceste z Poľska, známym už v 14. storočí. Vtedajší obyvatelia sa živili ako roľníci, lesní robotníci a mnohí aj ako drotári. V 19. storočí tu dokonca fungovala malá železiareň. Dnes Kremná a jej susedné Hraničné patria k najmenším dedinkám okresu. Ponad Sedlo Vabec sme sa opäť dostali do centrálnej časti Ľubovnianskej kotliny. Mierime k obci Jarabina, ale ešte pred ňou si vpravo všimnime unikátny Jarabinský prielom. Zaujímavú tiesňavu zovretú 10 až 20 metrovými skalnými stenami, miestami širokú len 3 metre. Obec Jarabina leží vľavo pod nami a oblietame ju zo severu. Táto rusínska obec vyniká najmä mimoriadne pozitívnym vzťahom k tradíciám svojich predkov. Mnohí doteraz používajú rusínsky názov obce Oriabina. Nevšednou ozdobou obce je v byzantskom štýle postavený pravoslávny chrám Usnutia Presvätej Bohorodičky. Starší grécko-katolícky chrám zo začiatku 19. storočia je zasvetený narodeniu Presvätej Bohorodičky.
Po našej ľavej strane leží ďalšia rusínska obec Kamienka, alebo ako by povedali miestni, Kamienka. Obec patrí k najstarším osadám v okrese Stará Ľubovňa. Pravdepodobne existovala ešte pred 12. storočím. Staré listiny jej existenciu potvrdzujú v 14. storočí. Aj Kamienka je v širokom okolí známa svojim vzťahom k folklóru, zvykom a tradíciám predkov. Každoročne sa tu koná aj medzinárodný rusínsky festival Barvinkova Kamienka. Nachádzame sa približne 8 km severozápadne od Starej Ľubovne. Preleteli sme do údolia Litmanovského potoka. Tu na pomedzi Pienin a Ľubovnianskej vrchoviny leží dedinka Litmanová. Vidíme ju priamo pred nami. Najstaršia písomná správa o nej pochádza z roku 1412. Litmanová je však známa najmä vďaka grécko-katolíckemu mariánskému pútnickému miestu Hore Zvír. Nachádza sa na južnom svahu Eliášovky, kam práve letíme. Hora Zvír je miestom údajných zjavení Panny Márie dvom mladým dievčatám v roku 1990 až 95. Do kaplnky zjavenia mesačne putujú tisíce pútnikov zo Slovenska i zo zahraničia. Na tomto malebnom mieste uprostred hôr obkolesenom vysokými stromami a svojím tichom priam stvoreným na hlbokú modlitbu 4. epizódu poznávania krás okolia Starej Ľubovne končíme. V ďalšej časti seriálu 360 stupňových leteckých videomáp preletíme ponad Pieniny a spoznáme zhora krásy ich najznámejšej atrakcie – prielomu Dunajca.